Pekný deň, vítajte pri sledovaní, ale zároveň aj počúvaní podcastu 24 televízie JOJ. Je pravdou, že aj v týchto chvíľach tisícky, ba až 100 000 Ukrajincov prchajú práve z Ukrajiny do rôznych krajín. Výnimkou nie je ani Slovenská republika a trolovia hovoria, veď nech nebývajú po všakovakých ubytovaniach, vezmite si ich aj vy priamo domov. Aj si ich zobrali. Naša kolegynka Jana Koudelová zo zahraničného spravodajstva. Ahoj, Janka. Ahojte. A zároveň aj náš politický komentátor Arpád Šoltes. Arpád, ahoj aj ty. Ahoj, ahoj. Ako vznikla celá vôbec vaša cesta? To sa mi ráto, že ako vy ste sa spoznali s tvojou ukrajinskou rodinou? Ja som išla oficiálnou cestou cez stránku Kto pomôže Ukrajine, pretože keď ten konflikt vypukol, tak jednoducho som mala potrebu niečo urobiť a toto bolo v mojich možnostiach, tak som sa prihlásila s tým, že som si myslela a bola som si takmer istá, že mi aj niekoho pridelia, lebo tých ľudí je naozaj tisíce a keď poviem, že tu máte trojizbový byt, tak som vedela, že asi sa aj niekto prihlási. A tak sa aj stalo, v podstate o pár dní, o 3 dní mi asi volali. No a povedali mi, že majú 7-člennú rodinu, ktorá teda hľadá ubytovanie, že či to ešte platí, či to poskytneme. A ja som povedala, že áno, len teda máme tam 5 postelí, takže je to na nich, že či sú s tým oni OK. A oni povedali, že hej, že oni majú aj nejaký svoj madrac nafukovací a tak. Takže sme sa vlastne dohodli, oni boli, že tak teda dnes prídu. A potom tá pani koordinátorka, ktorá to riešila, ktorá mi volala, vytvorila WhatsAppovú skupinu, kde nás prepojila a tam sme si už vlastne napísali najprv. Ja som cez Google Translate im písala v ich jazyku, oni zase sa snažili v mojom a tá koordinátorka potom povedala, že nech si píšeme v slovenčine, že to bude aj pre nich lepšie, aby sa viac učili ten jazyk. No a dohodli sme sa, že o koľkej prídu a už zrazu boli u nás. Ja si pamätám celú tú situáciu, pretože my sme to práve natáčali aj v rámci televízie JOJ, bol o tom určitý šot a pamätám si, že oni dokonca vedeli aj veľmi dobre po anglicky. Je tak. Čiže momentálne ako spolu komunikujete? No momentálne väčšinou cez ten WhatsApp komunikujem po slovensky s tým, že myslím si, že oni si to dávajú prekladať všetko, ale keď sa stretneme, tak hovoríme anglicky, aby sme sa dorozumeli. Arpád, ty si mal akú situáciu v rámci utečencov z Ukrajiny? No, u nás vlastne ako náhle vypukla vojna, tak moja dobrá žena povedala, že aby sme žili dvaja sami v trojizbovom byte v tejto situácii je podľa nej, že nemorálne. Čiže my sme sa okamžite registrovali práve v tých rovnakých systémoch a my ale sme vedeli ponúknuť tú izbu, čiže zrejme sme neboli prví v poradí ani pre tých koordinátorov. Ja som tak akože začal byť netrpezlivý, že tam niekde ľudia mrznú v nejakých stanoch a my tu stále máme tú izbu, tak som napísal svojmu županovi, lebo som zachytil, že župa vlastne má nejaké kapacity na internátu, ale zase nie nejaké bezhodné, tak som normálne napísal Jurajovi Drobovi, že my tu teda máme jednu izbu, ktorú vieme poskytnúť treba, že matke s dvomi menšími deťmi alebo s jedným väčším. To sa udialo v piatok a v pondelok mi od neho prišla správa, aby som poslal telefónne číslo, že niekto sa mi ozve a zhruba do pol hodiny dorazila mama s 12-ročnou dcérou, ktoré sú teraz u nás. Táto celá vaša myšlienka a intencia vzýšla hneď v prvý deň vypuknutia konfliktu, alebo ste rozmýšľali, že či vôbec sa do toho zapojiť a tak ďalej? Mojej žene to napadlo prakticky, že asi nie ten prvý deň, keď vypukla vojna, to sme boli všetci v šoku. Ja som navyše práve odlietal na nejak literárny festival do Francúzska, ale viem, že už prvý deň, keď som bol v tom Francúzsku a keď už bolo jasné, že tí ľudia utekajú, tak moja žena hovorila, že ako náhle prídu nejakí utečenci na Slovensko, takže by sme mali ponúknuť ubytovanie, že komukoľvek toho bude potrebovať. Samozrejme, ako ja som v tom okamihu toto ešte neriešil, ona je u nás vždy taká v týchto veciach akčnejšia, ale v tomto sme sa aj úplne zhodli. Janka, u teba to bolo podobne? No, ja som tiež bola v šoku, keď to vypuklo. Musela som to najprv stráviť, aj keď ono sa k tomu schylovalo a my sme to veľa aj v práci riešili a môj názor bol, že áno, zaútočia, ale keď naozaj v ten štvrtok ráno zaútočili, tak som tomu nedokázala uveriť, že zrazu to bola realita. Takže som to najprv nejako musela pochopiť, že naozaj sa to deje a potom som si povedala, že dobre, tak čo môžem urobiť ja? A najprv som chcela robiť nejaké dobrovoľníctvo, že buď ísť na hranice, alebo v Bratislave na hlavnú stanicu boli tie hotspoty, ale potom som si povedala, že teraz ma je treba aj v práci, lebo ja robím práve to zahraničné spravodajstvo, takže
aj informovať o tom je veľmi dôležité. A tak som sa tam registrovala, že aké sú moje možnosti, poslala som nejaké peniaze a potom tam bolo toto, že to bývanie, tak som si povedala, že áno, že toto viem urobiť. Tak myslím, že nejako v pondelok som sa tam registrovala, že tých 4-5 dní po začiatku. Ja si pamätám, že oni, tvoja 7-člená rodina v úvodzovkách, sa dopravila po svojej vlastnej osi, došli autom. U Arpad, u teba to bolo ako? Pricestovali vlakom a vlastne dobrovoľník zo Župy už čakal na stanici. To bolo práve to vtipné, že Juraj Droba napísal, že pošlite na seba kontakt, nech sa vám môže niekto ozvať. V zápäti mi volala nejaká pracovníčka samosprávneho kraja, že teda posúva môj kontakt šoférovi, ktorých pôjde vyzdvihnúť, tak sme si okamžite zavolali a on mi povedal, že ja ich čakám na hlavnej stanici, že kedy asi dorazia, že o 5 minút, čiže oni boli naozaj, že v priebehu pol hodiny boli u nás a my sme chceli, že naozaj tú izbu, že pripraviť, uvoľniť, tak aby to bolo, že pekné a aby sa tam hneď mohli cítiť ako doma. No, 24 hodín to bol celkom chaos, ale myslím si, že teraz sa už celkom utriasli a snažíme sa teda hlavne tej 12-ročnej Saši vytvoriť čo najlepšie podmienky. Ona práve dnes ráno začala chodiť do slovenskej školy, čiže teraz budeme zháňať, že písací stôl, ktorý sa tam ešte pohodlne zmestí a podobné veci. 12... My máme tiež Sašu, 13-ročnú. 12 a 13 rokov, to je dosť kritický vek. Začína sa puberta a do toho je vojna v mojom nejakom rodnom meste alebo teda vôbec v štáte. Ako to oni vnímajú ako deti alebo možno už mladiství? Tá moja, to mňa tiež tak prekvapilo, že mi ukazovala, majú nejakú četovaciu apku a že vlastne jej kamaráti, kde sú všade po Európe, že kam sa im a ich rodinám podarilo uísť, že tam bolo Nemecko, Rumunsko, Česko a tak. A som si tak predstavila seba ako 13-ročnú a akože porovnala som to teda s ňou a je to strašné, no, že to takto musia riešiť. Akože zatiaľ som na nej nevidela nejakú, že úplne že traumu, ale veľakrát sa tak triasla, ale bola celkom komunikatívna, čo som bola rada za ňu. No. Spomínate si ešte na taký ten prvý prejav, možno ich emócií, či to bolo šťastie, alebo práve taký smutok v ich očiach, keď ste ich uvideli už na tej hlavnej stanici, alebo práve keď prišli autom? U nás to bola taká vďačnosť z ich strany, že lebo tí moji cestovali nejakých 10 dní, oni najprv si mysleli, že idú len na pár dní a vrátia sa do Charkova, potom pochopili, že nie. Takže oni vlastne každý deň mali taký, že nevedeli, kde budú v tú noc spať a ako to bude. A vtedy vlastne prvýkrát mali také, že dobre, tu môžem niekoľko týždňov byť a cítim sa tu bezpečne, tak taká možno taká úľava aj vďaka. Ale keď začali hovoriť o tej vojne, tak taký strach a beznádej a také nepochopenie. Nie, že sa to naozaj deje, že stále tomu ako keby nevedia uveriť, že je to pravda. Na toto si inak spomínam dosť dobre a ja a dosť ma to vnútorne ranilo. Priznám sa, že som si poplakala potom už, keď sme skončili celú tú výrobu reportáže, pretože oni hovorili stále, že ale veď my sa za chvíľu vrátim, o chvíľu skončí sa Veľká noc, ty dovtedy nás ubytuješ a my prídeme naspäť a ja som nemal to srdce povedať tým, že to asi nie je úplne reálne. Arpi, u teba to bolo ako? U nás to bolo. Alebo ja tam vidím ako hrozné niečo úplne iné. Oni keď dorazili, tak to bol skôr aj taký, že zmetok a videl som, že oni sa cítia veľmi nepohodlne, že musia príjmať nejakú pomoc od cudzích ľudí. A to je to, čo zraňuje mňa najviac, že pre nás nie je problém sa o nich postarať na neobmedzene dlhú dobu, že aj v akomkoľvek aj materiálnom zmysle, proste sme dvaja normálne zarábajúci ľudia v hlavnom meste, akože plus dve osoby v domácnosti sú nič. Im sa tá pomoc hrozne ťažko prijíma. Špeciálne Irina, Sašina mama, je moja rovesnička, ktorá sama vychovala tri deti. Jej staršia dcéra práve začala študovať v Bratislave v ŠMU, veľmi talentovaná violinistka. Jej 18-ročný syn zostal doma. Mimochodom opäť, že veľmi talentovaný básnik, ako celá rodina je takto, že veľmi umelecké. Ona sama má vyštudovanú réžiu, scenaristiku a muzické umenia, taký ten štýl. Bola učiteľka v tamojšom ekvivalente základnej umeleckej školy, plus viedla cirkevný zbor v kostole spevácky. Oni sú naozaj takto orientovaní. Tomu synovi mala práve výzbierka básni a teraz tam zostal. Dnipro už bombardujú tiež. Čiže... Narukoval?
Tak keď bude treba, tak bude samozrejme bojovať. Naozaj to mesto už ostreľujú, bombardujú, čiže ona sa každé ráno budí s tým, že zisťuje, či žijú jej rodičia, či žije jej syn, a v priebehu dňa opakovania, lebo proste naozaj nepozná dňa ani hodiny. Ale čo som chcel povedať, že ja si myslím, že naozaj, že jadrom jej osobnosti sa stalo to, že ona sa vie postarať o svoje deti. A zrazu jej to vzali. Čiže ona síce má akúkoľvek pomoc, nielen materiál, snažíme sa naozaj, že Sašu do školy, plus ona tiež tancuje, čiže dnes pôjde prvýkrát na tanečný tréning. Pre ňu sme už vybavili kurz slovenčiny pre cudzincov, aby nemala jazykovú bariéru, aby sa cítila trochu sebavedomejšie. Ale ona sa cíti veľmi nepríjemne, že je na tú pomoc odkázaná. Ona by sa chcela o seba postarať sama, čo v tomto okamihu jednoducho nie je technicky možné. A mňa toto boli najviac, keď vidím, ako ona trpí naozaj ešte aj tou pomocou, ktorou dostala. Čiže ona je veľmi vďačná, samozrejme. A ešte horšie je na tom, podľa mňa, to 12-ročné dievča. Ja ako nerodič to neviem úplne čítať, že čo je normálna puberta, čo nie je normálna puberta. Akorát včera aj v škole vysvetlili, že nemôže mať počas vyučovania telefón, a to som videl, že sa ťažko jej zrútil svet. Mm-hmm. A ja tomu rozumiem, pretože to je 12-ročné dieťa, ktoré mu vzali celý jeho život, proste jeho pocit bezpečia, ktoré vzali mu domov, lebo u nás má strechu nad hlavou, ale nie je tam doma, ako neklamme si. Má v tom mobile, predpokladám, aj spomienky. Veľmi dlho sa tam nebude cítiť doma. Mm-hmm. A ten mobil je jediný kontakt s jej predchádzajúcim životom, ktorý jej vzali, že tam sa ešte vie dohovoriť so spolužiakmi, s kamarátkami, že sú v nejakom kontakte. A potom aj tých 6-7 hodín v škole bude pre ňu veľmi ťažké prežiť bez telefónu. Čiže bez ohľadu na to, že toto považujem za veľmi rozumné opatrenie zo strany školy, ja úplne to schvaľujem, podpisujem a vysvetľujeme jej to, že v dobrých školách to robia takto. Tak chápem, že to sú také tie drobnosti, ktoré nám ani nemusia napadnúť a ktoré musia byť pre nich, že ukrutne ťažké. Ja si dokonca, bolo by hrozne arogantné si myslieť, že my sa dokážeme vcítiť do ich situácie. Ja som síce bol tiež, že emigrant pred 89. rokom, tiež som bol odkázaný na pomoc cudzích ľudí, žiadal som niekde o politický azyl. Ale nehrozilo, že doma niekto zabije mojich blízkych, ktorí tam zostali. Každopádne platí, aspoň z môjho uhla pohľadu, že ukrajinskí ľudia sú hrdí v tom pozitívnom slova zmysle, čiže je pre nich naozaj ťažké prijímať obyčajné hygienické potreby, pretože s vašou rodinou sme sa rozprávali, sa mi doslova vysmiela, že bože, o čom hovoríte, aké kozmetické potreby, aké nejaké základné veci ako zubné kevky. Ja som pobral to najnutnejšie pre svojho syna, lebo je malý, rýchlo rastie, a možno nejaké jedlo, aby sme prežili tú cestu. Ostatné veci jednoducho nemajú, zostali doma. Prijímajú tie tanečné topánky alebo nejaké veci do školy zošity? Prijímajú tie obyčajné veci pre každodenný život? Ako bijú sa v nich také dve možno polohy, že áno, potrebujem to, ale zároveň radšej by som si to kúpil sám? Áno, akože tí moji sú tiež, ako aj Arpi hovorí, že strašne nechcú byť na obtiaž, že sú akože vďační za to obytovanie, ale ja im píšem každý deň, že aj také, že lebo veľa ľudí z mojej rodiny, aj kolegovia, že čo potrebuje tá rodina, čo im kúpime, im dáme im, a ja im to stále píšem, a oni, že nie, že máme všetko, nepotrebujeme nič, ďakujeme, my si kúpime. A takže tá rodina je, podľa mňa bola, že dobre zarábajúca a bola v takej dobrej situácii. Oni mali svoj obchod, ona bola zubárka, mali nejaké byty, ktoré prenajímali v Charkove, lebo je to také univerzitné mesto, že je tam veľa študentov, čiže myslím si, že finančne na tom boli dobre. Len zrazu im začali na tie domy padať bomby a oni jednoducho museli ujsť. Takže oni nejaké peniaze majú a ako keby nechcú nič príjmať. Že som im to aj vysvetlovala, že dobre, nebudeme vám kupovať, ale kopec kamarátiek má synov, po ktorých majú veci, tie veci sú nepoškodené, a oni, že no tak možno nejaká bundička, že tak akože jednu vec si tak ostýchavo nakoniec vypýtajú, ale ťažko sa im tá pomoc príjma, že nechcú byť proste nejaký, no nejak na obtiaž, hej, tak by som to povedala, že všetko si chcú nejak, že stačí to, že som im poskytla to bývanie, už ako keby viac si myslia, že nemôžu žiadať alebo tak, a pritom môžu, samozrejme. Ja mám tú istú skúsenosť, že veď túto naša kolegyňa z Jojky, Natália Jaburková, zobrala dievčatá na taký, som mi povedal, že nepôjdem si mi ja kupovať také, neviem, že
spodnú bielizeň a podobne, že starý škaredý chlap, že ani oni by sa necítili príjemne, aj aby to tak vyzeralo, že tú pomoc nedostávajú len od nás, že, tak, že ona ich zobrala na nákup nejakých najnutnejších vecí a na druhý deň si ma vlastne tá mama zobrala bokom a mi povedala, že ona nechce, aby im ľudia niečo kupovali. Mm-hmm. Že mám tú skúsenosť, že príjmajú iba tú pomoc, ktorá je, že absolútne esenciálna, že to bez čoho sa naozaj nedokážu pohnúť. Všetko ostatné sa snažia odmietať. Zase my sa to snažíme dať hlavne teda tomu 12-ročnému dievčaťu, ktorému nechceme, aby mu táto situácia že zničila život, lebo keď ju zakonzervujeme v nejakom patologickom stave, tak sa to prejaví na celom jej budúcom živote. Čiže to také hľadanie kompromisov, snažiť sa to riešiť nejak taktne, presne, že hoci aj nepovedať pravdu, povedať presne, že to nám niekto daroval, alebo nejak sme to získali zadarmo, aby nemala tak pocit, že ona je nám niečo dlžná, lebo skutočne nie je, ale ona to tak nikdy nebude vnímať, že nie je. A áno, to sú ľudia, ktorí žili úplne rovnakým spôsobom života ako my. Ja viem, že Dnipro, asi väčšina Slovákov nevie, kde by to hľadali na mape, ale Dnipro je 1,5 miliónové mesto, kde mi vysvetľovali, že dokonca je tam veľmi dobrá kvalita života, lebo majú výbornú samosprávu, ktorej naozaj záleží na tom, aby sa v tom meste dobre žilo. Že to nie je, že oni prišli niekde z nejakého že zaostalého vidieka a teraz tu akože očarene pozerajú na to, mobil, že wow, áno, že my tu máme mobil, internet. Oni žili úplne rovnako ako my. Irina je naozaj taká tá stredná vrstva, ktorá musela veľmi tvrdo pracovať, aby ekonomicky uživila svoje deti, ale pokiaľ ide o vzdelanie, mám podozrenie, že ho majú oveľa kvalitnejšie ako my. Okay. A ona im dokázala zabezpečiť tú životnú úroveň, ktoré má ktorékoľvek bratislavské dieťa zo strednej vrstvy. A my by sme boli radi, keby si ju dokázali uchovať, ale ona to odmieta príjmať, lebo má pocit, že teraz si to nemôžu dovoliť a že by si to nemala brať od cudzích. V týchto chvíľach sme sa bavili teda o tých esenciálnych potrebách, ktoré musia príjmať, aby prežili. Inou, možno esenciálnou potrebou z takého druhého hľadiska je aj návšteva cudzineckej polície. Arpi prevrátil očami, asi vie, kde smerujem. Ty si mala, Janka, nejakú skúsenosť, alebo oni si to riešili po svojej vlastnej osi? Oni si to riešili sami, ja som im len písala, že musíte sa prihlásiť, že oni mohli aj taký slatý, keď k nám prišli, že oni mi chceli strašne ukázať doklady. Mm. Takže ako keby... Ty si bola určitý príslušník. Že ja vám verím, že ste utečenci z Ukrajiny, že naozaj mi to nemusíte nejak dokazovať. A len som im povedala, že je to potrebné, aby tu boli legálne. A oni mi potom hneď aj poslali fotku, že pozrite, boli sme, že ako keby sa tiež tak báli, že ja ich nejako kontrolujem alebo čo. A ja to nehovorím kvôli sebe, ale kvôli vám, že keby vás niekde niekto stretol, alebo tak, že aby ste sa mohli legitimovať. Ale neviem, či im to nezabezpečuje tá organizácia To, kto pomôže Ukrajine, že či oni nepomáhajú s týmto, lebo tí moji to teda už mali vybavené. Ale neviem, že vy ste to mali asi komplikovanejšie. Arpi, ty si to mal trošku tortúrové, minimálne v rámci statusov. O mňa vôbec nejde. V zásade ani nejde o Irinu, Sašu a Annu a ešte s nimi pricestovala ďalšia adoptívna dcera huslistka, ktorá študuje spolu s Annou, spolu začali. Ich vlastne vybrali v rámci nejakého programu na to štúdium do Bratislavy. Čiže ešte aj Lina, lebo Anna a Lina sú v zásade dospelé ženy. Irina, matky majú tie super schopnosti, ktoré, že nejaký muž by neprežil to, čo prežije matka, keď ide o dieťa. Saša už má 12 rokov, čiže niečo vydrží. Boli tam ľudia naozaj s malinkými deťmi, ktorí čakali 12 hodín, 13 hodín. A aj tomu by som rozumel, že bol to neuveriteľný nápor, samozrejme. Mne sa dal, že v žiadnom okamihu tam podľa mňa nebolo viac ako 200 ľudí naraz, že išlo tam hlavne o chýbajúcu organizáciu. A ja potom ti vstúpim, lebo ty si na sociálnej sieti teraz, ospravedlňujem sa za výraz aj našim poslucháčom a divákom, je to vyslovene citácia, označil tých ľudí za tzv. Hajzelbaby na tej cudzineckej pozícii. Prečo, prosím ťa? Lebo tesne predtým si mi skočila do reči, že to nebola len chýbajúca organizácia, ale chýbajúca empatia a elementárna ľudskosť. Zachraňovali to dobrovoľníci z Červeného kríža, ktorí boli fantastickí. A oni tam prišli preto, aby postavili zateplené stany. Keďže na tej cudzineckej sa čaká vonku. Mm-hmm. Lebo do budovy sa zmestil len veľmi obmedzený počet ľudí. Oni tam prišli preto, aby uvarili čaj, urobili nejaké bagety, aby tých ľudí nakrmili, udržali v teple, aby im poskytli nápoje, aby tam boli nejaké toj budky,
aby sa postarali naozaj o základné potreby. Namiesto toho v zásade oni robili ako keby že posličkou tým policajtom, že oni chodili dnu do budovy a nosili prázdne formuláre, aby si ich mohli ľudia vyplniť a potom ich nosili vyplnené dovnútra, potom chodili po tých ľudí v nejakých skupinkách, ich tam vodili do budovy a im stále vysvetlili, že nestojte vonku v rade. To bol taký deň, keď naozaj fúka veľmi nepríjemný ostrý vietor, pocitová teplota bola rádovo nižšia ako reálna, že bolo to veľmi, veľmi nepríjemné, hlavne povedzme pre malé deti. A kým tam tí dobrovoľníci boli, tak sa snažili naháňať späť ľudí do tých zateplených stanov a im trpezlivo vysvetľovali, že možno tu budete sedieť dlho, ale budete tu sedieť v teple, nebudete hladní, nebudete smední, postaráme sa o vás. Lenže aj tí dobrovoľníci niekedy musia že spať a rozmrznúť. Čiže zabalili stany okolo 10. Stany nie, stany zostali, dokonca hasiči sa starali o to, aby vykurovanie tých stanov fungovalo, tí boli tiež skvelí. Ale oni sami odišli. A odchádzal ten chalán, s ktorým som komunikoval ja s tým, že nebojte sa, že tu policajti o vás vedia, že ste tu už strašne dlho, že v ďalšej skupine už pôjdete vy. Ja som tam len pozeral na tie rodiny s tými malinkými deťmi, že my vydržíme aj do rána, ale že toto je naozajstné peklo. A potom o pol hodinu prišla informácia, že policajti po nikoho chodiť nebudú, lebo proste nikto neabsolvuje tú nekonečnú 5-metrovú túru z budovy do zatepleného stanu. Fascinujúce bolo, že pritom, to podľa mňa, možno ani neboli ľudia, ktorí, lebo na tej cudzineckej vo vnútri sú nejakí úradníci, to sú tie hajzelbábky, vonku tiež mrzli nejakí uniformovaní policajti, ktorí tam strážili neviem čo. Ale tým pádom tí ľudia museli stať pred dverami vonku, v rade, kvázi v takom strápci. A síce bolo povedané, že stačí, keď tam bude za jednu rodinu jeden človek, len tým, že bolo úplne nevypočítateľné, kedy sa tie dvere otvoria, ako ho pustia dnu. Tak tam aj tak museli stať celé rodiny, lebo keby sa nedostali s tým jedným človekom, tak tam čakajú ďalších x hodín. Čiže bolo to naozaj, že veľmi zlé a dalo sa to urobiť úplne jednoducho, ako, pardon, ale obyčajné tie cetličky zo šatne, keby som im rozdával tak, jak prichádzajú, raz za hodinu alebo raz za pol hodinu prídem do toho stanu a vyvolám ďalšiu skupinu čísel, tak ako na plese výherná tom bola? Áno. A keby im zostali cetličky, že sa ich báli nakúpiť, tak presne ich potom mohli na policajnom plese použiť na tombolu. Čakal si možno iný koncept? Prekvapilo ťa to? Alebo možno si už tam išiel s tým, že bože, čo to zase bude? Ja som tam išiel práve s tým, že ja som vedel však o bratislavskej cudzineckej polícii sa rozprávajú hororové príbehy 15 rokov. U nás v televízii sme hrali tie hororové príbehy, keď naozaj, že významných zahraničných umelcov, hostujúcich profesorov a podobne chceli deportovať, lebo nedokázali od 5. po obede čakať do ďalšieho rána, aby dostali termín, lebo ešte potom možno museli ísť niekde, že prednášať na lekársku fakultu alebo niečo podobné. Čiže vedel som, že je to zlé, ale ešte po ceste auto som im vysvetľoval, že nebojte sa, že tuto síce bolo historicky vždy zlé, ale teraz pracujú 24/7 a aj oni vedia, že toto je veľmi zložitá situácia aj pre vás, že určite to bude všetko dobre zorganizované, bude to fungovať. No nebyť tam tých dobrovoľníkov z Červeného kríža, ani by ľudia by ani nevedeli, že kam sa majú postaviť do toho radu. Tam nebol jeden nápis, ktorý by niečo vysvetľoval. Tam nebolo nič zorganizované. Proste tí policajti sedeli dnu zabarikádovaní v budove a vonku bolo len, že 200 ľudí, ktorí netušili, že čo vlastne. My sme sa tejto problematike venovali aj v televízii Joj. Robili sme minimálne šot aj o preregistrácii, lebo tu je ešte ďalší problém, že oni keď sa raz prihlásia a vyčkajú tú 10-hodinovú radu, ale napríklad ich preradia z Michaloviec si nájdu prácu alebo brigádu v Bratislave, v hlavnom meste, tak musia ako keby absolvovať celú tú tortúru opäť. A zase si vystá ten 10-hodinový rad. Jednoducho doposiaľ neexistuje jednotný papier, ktorý by hovoril, super, som tu ubytovaný, prípadne môžem ísť tam a tam. Nie, musia sa preradiť, pretože zmenili miesto svojho pôsobenia. Dal by sa to možno podľa vás urobiť aj inak? Toto je otázka na niekoho zo štátnej správy, špeciálne na ministra vnútra, keďže tu je, ja si myslím, že tu je že systémovo nesprávne nastavené vnímanie ministra vnútra 30 rokov. Minister vnútra nie je minister policajného zboru. On je predovšetkým ministrom štátnej správy. A keď vie, že má na tej bratislavskej cudzineckej polícii notorický problém vyhnívajúci dve dekády, tak ako dobre, ja rozumiem, doteraz to neriešil nikdy nikto, pretože tí cudzinci u nás nevolia a každému je to šuma fúk.
Ale toto je už situácia, ktorá je naozaj kvalitatívne iná. Tu ide o ľudí, ktorí utekajú pred vojnou a sú v hroznom psychickom aj fyzickom stave. Takže už podľa mňa najmenší problém je, že tí ľudia, ktorí na tej cudzineckej robia, oni sú tabuľkovo policajti. Sice oni nie sú naozajstní policajti, ale majú tú smolu, že de jure sú. No ak naozaj nedokážu robiť tú prácu efektívnym spôsobom, tak prečo ich neposlať riadiť križovatku alebo vyberať pokuty za parkovanie a prečo nezobrať na prechodný čas partiu kvalifikovaných úradníkov zo štátnej správy, ktorých tu máme. Ja som za 10 rokov nemal jednu negatívnu skúsenosť v akomkoľvek úrade. Všade sa ku mne správali milo, zdvorilo, snažili sa mi pomôcť, vyriešiť problém, nie odsúvať ho, alebo vysvetľovať, ako sa nedal fakt, že riešiť. Čiže my týchto ľudí máme v štátnej správe, normálne, že kvalifikovaných úradníkov, ktorí sú ľudia, stačí ich tam na nejaký čas presunúť, a veď to je len papierová agenda iného typu, čiže oni sa na ňu dokážu zaučiť podľa mňa, že za 2 hodiny a robiť ju. Čiže toto by sa podľa mňa dalo systémovo riešiť, rovnako tam proste dať z tej štátnej správy nejakého koordinátora, ktorý by vychytať presne tieto bugy v systéme. Nám sa stalo, že práve tá staršia dcera Anna, ona vlastne prišla do Bratislavy krátko pred vypuknutím vojny, myslím, že pár mesiacov, absolvovala intenzívny kurz slovenčiny, čiže ona má veľmi dobrú slovenčinu už v tomto okamžiu. A šla sa prihlásiť k pobytu normálne ako študentka, na ktorý má nárok. Poslali ju preč, pretože si so sebou nepriniesla fotky, lebo no, v roku 2022 človeku nenapadne, že keď ide na políciu, tak mu neurobia biometrický sken tváre, ale má priniesť 2 pasové fotky. Čiže ona si tam otrpela všetky tie horory, aby dostala termín, a potom ju vyhodili, lebo nemala fotky a prerušili konanie. Čiže ona šla domov, ešte plus po nejaké ďalšie papiere, niečo potrebovala doma vybaviť. A v tom okamihu začala vojna. A vrátila sa s mamou a so sestrou, tak si tam odstala zase tých 13 hodín, dostala sa dnu a tam im v systéme vyskočilo, že ona má prerušené konanie o pobyte, keď žiadala o tú dočasnú ochranu, takže povedal, že takže my vám teda nedáme tú dočasné útočisko, ale príďte zajtra s 2 fotkami a dáme vám pobyt. Čo znelo, že wow, že super, že možno, že oni vo vnútri v tej budove nemajú kontakt s realitou, ale že dokážu zareagovať ľudsky, už keď majú pred sebou človeka. Čo na druhý deň sa vrátila s 2 fotkami, najprv oni nechceli pustiť do budovy, že tam o nej nikto nič nevie, tak sa tam nejak prebojovala, kde si od nej teda zobrali tie 2 fotky a povedali, že dobre teda, tak my obnovíme to konanie o pobyte a keď skončí táto migračná kríza, tak to vybavíme. Čo v praxi znamená, že ona tu môže byť, môže študovať, ale napríklad nemôže pracovať. A ona je violinistka, ktorá hrala že s najlepšími dirigentmi v najväčších európskych orchestroch a už má pozvánky, aby prišla na konkurzy do rôznych filharmonických telies v rámci Slovenska. Čiže ona je presne ten človek, ktorý by sa mohol stať živiteľom svojej rodiny, ale nebude môcť pracovať, pretože nemá na to legálny status, nemá ani dočasné útočisko, nemá ani povolenie na pobyt. A už to riešil, že môj advokát, ktorý mi povedal, že neviem to teraz vyriešiť, budeme možno čakať mesiace. A medzi tým môžu možno ilegálne pracovať niekde v rámci šedej ekonomiky, lebo potrebujú nejako prežiť. Áno, čiže a takýchto bugov v systéme musí byť množstvo a podľa mňa tam stačí jeden normálny z tých úradníkov, ktorých my tu naozaj máme, oni existujú. Ja som dokonca presvedčený, že dnes tvoria, že prevahu v systéme štátnej správy, jedného z nich na to vyčleniť, ktorý by tieto veci systémovo vyriešil a podľa mňa to, že by mohlo že do týždňa fungovať všetko tak ako v Rakúsku, alebo v Česku, alebo všade okolo nás. Že my nie sme horší, len nemáme toho, čo by to zorganizoval. Toto boli útrapy Arpáda Šoltesa a jeho ukrajinskej rodiny, o ktorú sa v úvodzovkách stará. Janka, ty si zaznamenala nejaký konkrétny problém v rámci tvojej 7-člennej rodiny? S týmto nie, ale oni mi možno to nehovorili, alebo neviem, či to teda niekto riešil za nich. Ja k nim inak teraz akurát pôjdem, tak sa ich na to spýtam, že aké mali oni s tým skúsenosti, ale inak písali mi, že kde sa môžu dať odfotiť, kde vedia, akože ide foto. A tiež ma tá otázka zaskočila, lebo som na ňu ani nevedela odpovedať. Ja, že čo ja viem, že keď sa idem ja na doklady fotiť, tak už ma odfotia tam. Tak som normálne googlila a nakoniec som v obchodnom centre našla, že to robia, aj som tam volala. Tak išli, no a tak už som teda pochopila, že prečo to asi zháňali. A je to smutné, no, že vlastne tí ľudia to všetko si prežili a ešte tá byrokracia im to všetko tak komplikuje.
Dokážu si napríklad nájsť MHD lístok, dokážu sa zorientovať po Bratislave, prípadne ísť niekam na výlet a zabiť v úvodzovkách čas a zbaviť sa možno tých negatívnych myšlienok na vojnu? Sú už tak začlenení do tej spoločnosti, že dokážu si sadnúť do kaviárne, vypiť si kávu a podobne? Ja si myslím, že tí moji ešte úplne nie, že tak sú tu vlastne necelý týždeň, tak sa asi tak pomaličky oťukávajú a ja som ich chcela už minulý víkend, že ich zoberiem niekde aspoň po okolí, že im poukazujem a oni mi tak povedali, že my si chceme oddychnúť, no. Že to bola vlastne jediná taká ich prosba na ten víkend, tak ja som povedala, že dobre, že nechám ich chvíľku, že však bude na to čas aj inokedy. A, takže zatiaľ sú takí, že tak hľadajú. Tá moja Saša, tá 13-ročná, začala chodiť do školy, ale tak, že má online vyučovanie z Ukrajiny. Ale ja som im tak hovorila, že tiež si myslím, že je lepšie, aby išla do slovenskej školy, že aby bola v kontakte a že je tam, sú tam ďalšie ukrajinské deti, že zistí, že vlastne nie je sama, že ten sociálny kontakt bude predsa len iný, ako keď to má cez Zoom alebo cez niečo. Takže teraz asi začne v škole, ktorá je blízko nášho bytu. Tam sú už nejaké ukrajinské deti. A tak sa im postupne snažím, že aby aj tej mame, vlastne ona je zubárka, tak som našla viacero kontaktov, kde by vedeli ju prijať. Aj naša kolegyňa Mirka Štrbáková robila s nejakým zubárom, ktorý je zhodou okolností Ukrajinec a má tu svoju ambulanciu, tak aj vlastne ju som nakontaktovala na neho a tak postupne pomaličky. Ale asi ešte nevedia, takže že vypiť si kávičku v sade Janka Krála, alebo tak, že to ešte asi nie. Minimálne základ, aby sa začlenili do našej slovenskej spoločnosti, naučiť sa dobre ten jazyk, poskytujú im bezplatne napríklad aj určité jazykové kurzy, kde by sa to urýchlene naučili práve tú slovenčinu. My sme včera obsadili posledné miesto v kurze, ktorý otvára jazyková škola na Palisádach. A to je kurz. Štátna? Áno, to je štátna a hradí to Župa. Super. Inak naozaj, my keby sme nemali samosprávu a občiansku spoločnosť, tak tento štát neexistuje vlastne. Ja som inak ešte chcel nadviazať na to, že oni nemajú problém tu akože ísť na prechádzku, lebo normálne, že vyťahnú si ten svoj smartfón a majú tam že Google Maps. A nájde im to aj tu majú lokalitu. Tam akože TripAdvisor a Wikipediu a všetko, hej. Čiže oni vedia, kam prišli, vedia sa zorientovať, dokážu byť úplne samostatní. Zase v Bratislave je skvelé, že hromadnú dopravu majú s ukrajinským pasom zadarmo, čiže keby chceli, môžu. Zatiaľ na to asi nie sú úplne v správnej mentálnej kondícii. Ja som gad Irinu, ona si našla cez nejakú ukrajinskú skupinu, že niekde je nejaký sklad, kde triedia a prebalujú pomoc, ktorú vozia priamo na Ukrajinu, čiže som ju viezol kam si na starú Vajnorsku, kde sme to hľadali a našli a strávila tam pol dňa, že pomáhala vlastne s triedením tých vecí. Poprvé by sa oni radi nejak zmysluplne zamestnali skôr a to, že sadnúť si na kávičku, na to jednoducho nemajú prostriedky, lebo aj keď majú nejakú finančnú rezervu, oni nevedia, že čo ich čaká, že dokedy a ako ju zadeliť. Navyše mnohí z nich si narýchlo vybrali z banky hrivny, ktoré tu nejakým spôsobom nevymenia. To je veľký problém pre mnohých. Ako ja som aj písal kolegom v Ukrajine, že a aj to teda akceptovali, posúvali tú informáciu, že vysvetľujte doma ľuďom, aby tie hrivny rýchlo vymenili, alebo nech si berú platobné karty, ktoré tu fungujú úplne bez problémov a spravidla ešte aj bez poplatkov. Keď sú banky, ktoré poskytujú účty zadarmo, čiže to bolo presne, že Irina už má u nás bankový účet, je prihlásená v sociálnej poisťovni, majú nárok na dávky v hmotnej núdzi. To sú veci, ktoré podľa mňa mnohí z nich ešte ani nevedia. Nevieme to často ani my, ktorí sa im snažíme pomáhať. Jedna z vecí, ktorá mne chýba, a to si ale budeme musieť zorganizovať nejakým spôsobom sami, ja si myslím, že by bolo zmysluplné, keby práve tí ľudia, ktorí pomáhajú, ktorým ubytovávajú Ukrajincov, že keby sme si vytvorili nejaké živé kontaktné miesto, že ja neviem, že anonymný Samaritán, niekde si môžeme sadnúť a vymeniť si skúsenosti, lebo to bolo presne včera, mi niekto pomáhal vybaviť ten jazykový kurz pre Irinu. Zároveň som mu ja povedal, že deti, ktoré majú oni, že môžu zapísať normálne do spádovej školy a zoberú ich, lebo inak, to nevedeli. Takáto skupina už vznikla na Facebooku? Na Facebooku, áno. Viem o nej, ale podľa mňa to funguje oveľa lepšie, keď sa ľudia stretnú z očí v oči, alebo keď si aspoň zatelefonujú. Plus rovnaké niečo by bolo veľmi užitočné pre Ukrajincov. To je ešte dôležitejšie, že okrem toho, že oni naozaj nájdu nejaké informácie vo virtuálnom priestore, že vytvoriť
nejaký kontaktný bod, kde môžu tí ľudia normálne, že fyzicky prísť, že tam môžu dostať, že hoci, že zlú kávu, ktorú si chytia do ruky a si z nej odpijú. Bude tam niekto, kto hovorí po ukrajinsky a kto im naozaj vie vysvetliť, povedať, normálne živý človek, že tam musíš ísť, tak toto musíš vybaviť, neboj sa toho, ktorý mu vie ukázať prstom, že tam tým smerom to nájdeš. Toto by podľa mňa veľmi, veľmi pomohlo. Na miesto, kde naozaj tí ľudia môžu prísť kedykoľvek a vždy tam niekoho stretnú, kto je z ich krajiny, kto s nimi komunikuje v ich jazyku. Na to podľa mňa my vieme nájsť aj priamo medzi nimi dobrovoľníkov. Ktorí by boli ochotní. Áno, ja žiaľ nie som manažerský typ, ktorý by toto dokázal zorganizovať, ale snažím sa toto tak nejak, že šíriť aj do tej komunity dobrovoľníkov a mimo vládu, ktoré to organizujú, že toto by podľa mňa veľmi pomohlo. Minimálne v Bratislave, kde ich bude veľa. A kde sú možno viac stratení ako v nejakom malom meste, kde sa človek tak rýchlejšie utrasie. Každopádne napríklad mestskú hromadnú dopravu ste spomínali, že majú zdarma. Gratis majú taktiež napríklad mestskú knižnicu, tá podľa zistení televízie ju dokonca pre nich zháňa ukrajinské knižky a to podobne, čože super. A ešte ja mám takú tiež dobrú skúsenosť so samosprávou, že lebo u nás už platí parkovacia politika a tí moji prišli autom, tak ja som tam volala, že čo teda, že majú platiť euro za hodinu alebo že čo, a oni že nie, že vlastne auta s ukrajinskými značkami, ktoré budú zaparkované na validnom parkovacom mieste, nebudeme určite pokutovať, takže aj vlastne parkovanie majú zdarma. To je takisto skvelé, každopádne za nejaké veci sa platiť musí. A tým pádom sa dostávame opäť retrospektívne k tomu problému, že potrebujú si nájsť prácu, možno takú, ktorú Slováci nechcú, aby tu zase nevznikali nejaké konsenzy, že kradnú nám pracovné príležitosti a podobne. Ako sú na tom tí vaši Ukrajinci? Snažia sa niečo nájsť? Tu už sme hovorili o problematike napríklad, že sa nemôže zamestnať v Slovenskej filharmónii, možno ako ostatní jedinci. Takto, ono, samozrejme, že oni nakoniec budú brať aj takú prácu, ktorú my nechceme, len treba si uvedomiť, že Ukrajinci, a to sme nejak nevnímali, to sme začali vnímať teraz. Oni, ako, naozaj ako národ, sú v tom bode mentálne, kde sme boli my niekedy na konci 90. rokov. Oni chcú ísť na západ, je v nich taká úžasná pozitívna energia. Oni boli pripravení, že tvrdo pracovať na tom, aby sa stali súčasťou vyspelého sveta. Oni si tú energiu priniesli so sebou. A k nám uteká naozaj, že veľká časť, že ukrajinskej elity, ako presne, vieš, no nie sú, že ľudia, ktorí niekde, že jazdili s traktorom na poli, alebo uťahovali skrutky v automobilke. Sú ľudia, ktorí naozaj vedia robiť kvalifikovanú prácu, vedia ju robiť dobre. A oni podľa mňa nám dokážu veľmi pomôcť, keď ich my dokážeme že integrovať a keď ich nepostavíme k pásu len preto, že si Ukrajinec, tak podľa mňa, že oni dokážu našu spoločnosť že niekam posunúť a dať nám ako keby druhú šancu, lebo my sme už tak nejak vyhoreli, my sme už v tej Európskej únii a v tom NATO, nám sa to už aj, my už ani nevieme, že je nám tam dobre, čiže my už iba frfleme a nepáči sa nám to a už tak iba nejak pasívne čakáme, že čo bude a oni prinášajú úžasnú tvorivú energiu, ktorú ako ja by som bol radšej, keby sa mohli vrátiť domov, nie preto, že ich tu nechcem, ale preto, lebo oni by sa určite veľmi radi vrátili domov a bolo by to pre nich najlepšie, ale pokiaľ to nebude možné, tak pre Boha nespláchneme ešte aj túto šancu, ktorá môže nás niekam posunúť vpred a snažme sa ich integrovať tam, kde vedia byť naozaj že najúžitočnejší. A ja si stále nemyslím, že u nás je to také, že nám proste ich tu nechodí alebo nezostáva toľko, aby nám ukradli prácu. Ako minimálne v Bratislave ešte stále nebol problém zamestnať sa. A áno, ak je niekto, že pracoval manuálne doma v Ukrajine akože, a nájde si tú prácu niekde, že v priemysle manuálne, je to úplne v poriadku, ale akože, neposielajme zubárov do Volkswagenu uťahovať skrutky na pás pre Boha. Aj tí moji, oni hovorili hneď, že teda ona je zubárka, ale že ona vyšla, že ona pôjde kľudne upratovať niekomu, takže jednoducho oni potrebujú zarobiť tie peniaze. Sice prišli s nejakými úsporami, ale nevedia, dokedy tu budú a koľko ich budú potrebovať. A ja som im hovorila, že nie, že my vám nájdeme normálnu prácu takú, na ktorú máte kvalifikáciu, že je to hrozná škoda. Aj ten pán, akože on mal svoje potraviny, tak neviem úplne, že čo, ale tiež povedal, že on pôjde robiť nástavbu a ja, že nemusíte si hľadať takúto prácu, že keď má tie predpo-
predpoklady, manažerské zručnosti, napríklad, ktorý Arby nemá. To isté u nás, akože Irina sa chcela hrabať na ďalší deň, že nájdete mi, že prácu upratovačky čokoľvek a my ju musíme hamovať, že, lebo keď ona teraz začne robiť tú podradnú prácu, sa bude podľa mňa veľmi ťažko z nej potom, už to bude mať v CVčku proste a bude to problém. A podľa mňa tie ukrajinské deti, ktorých tu o chvíľu bude veľa a budú sa otvárať možno ukrajinské školy, ukrajinské triedy, alebo aj tie slovenské školy, ktoré ich budú integrovať, budú im chcieť nájsť nejakú mimoškolskú činnosť. Však ako tam naozaj, ako, aby si oni zachovali aj nejakú kultúrnu, národnú identitu. To, čo robí Irina, bude, že esenciálne dôležité, aby tie deti mali. Nech nejde upratovať, nech chvíľku vydrží a nech ide učiť ich vlastné deti, ona je plne kvalifikovaná. Čiže my ju hamujeme, aby sa teraz nevrhala do nejakej že práce len preto, aby zarobila nejaké peniaze. A na druhej strane chápem tu jej hrdosť matky, že ona chce uživiť svoje deti. A to je presne to, kde sa veľmi, veľmi ťažko hľadá rovnováha. Ale hlavne naša spoločnosť si musí uvedomiť, že toto nie je príťaž. Toto nás môže zachrániť, že oni sú tu. Vy aj v týchto chvíľach každopádne nad nimi držíte tzv. Ochranné krídla. Čo však v prípade, ak tá vojna, teraz budem predikovať, vymyslím si nejaký scenár, bude trvať rok, dva. Kedy je tá hranica, že tú ukrajinskú rodinu môžete si u seba nechať doma? No, ja na toto napríklad odpovedať neviem, lebo my sme sa tam zahlásili, že do konca Veľkej noci, do toho 19. apríla je to myslím, lebo dotedy je môj muž odcestovaný a vlastne ten byt bol kvázi prázdny, alebo bola som v ňom iba ja, takže ja som vedela ísť k otcovi a sestre, ktorí bývajú v dome a nie je to pre mňa žiadna veľká obeta, berem to úplne normálne a zároveň nebudem mať určite to srdce im povedať 19. apríla, že zbalte sa a chodte domov. A robte si, čo chcete. Hej. Čiže som pripravená, že tam budú možno aj dlhšie a som s tým OK. Ale zase oni sú takí, že oni vyslovene, že nechcú, že oni mi hneď povedali, áno, vieme, že tu budeme iba dovtedy a nebojte sa, že my sa o sebe potom postaráme. Oni majú nejaké kontakty aj v Spojených štátoch, nejakých že dobrých známych, ktorí by im tam vraj vedeli vybaviť aj prácu. Legálne dokonca, takže oni zvažujú aj týmto smerom ísť a stále tak hovorili, že by sa chceli vrátiť aj domov, ale povedali, že ak by to bolo ruské, ak by to teda mali Rusy, takže nie, že v takom prípade nepôjdu. Čiže nemyslím si, že oni by chceli u nás dlhšie zostať, že asi aj oni sami sa nejakým spôsobom postarajú o to, aby už mohli vtedy odísť, ale keď nie, tak určite ich v ten deň nevyhodím. Ale je pravda, že zase navždy tam byť asi nemôžu, takže ja neviem, ako to bude. No, ono je to všetko také nevyspytateľné, celá táto situácia, že budeme to asi riešiť za chodu potom. Arpi, dokedy si ty ochotný vzdať sa svojho komfortu doma? Ja som a priori avizoval, že kým bude treba, to znamená neobmedzenie, kým bude treba, kým to tam oni vydržia, kým to budú potrebovať, tak, lebo pre nás je to je naozaj situácia, je taká, že my si trošku, že kvázi, že utiahneme, uberieme si malinko zo svojho životného komfortu, oni by skončili na ulici. Akože tu nie je čo riešiť a nedajú sa na to dávať, že termíny. Keď budú schopné sa postaviť na vlastné nohy, som presvedčený, že sa odtiaľ s radosťou odsťahujú preto, aby mali pocit, že majú svoj vlastný domov. Čiže akokoľvek dlho budú u nás, nebudú preto, lebo sa nám prišli navtierkovať do domácnosti. A kým to budú potrebovať, tak to u nás budú mať. Kým to budeme schopní poskytovať. Keď ma zajtra prejde kamión, tak aj tak tam môžu zostať, áno. Ale naozaj na toto sa nedá povedať, že tu je deadline a budete musieť odísť, pretože predsa minimálne človek, ktorý si u seba ubytuje, utečenca u seba priamo doma, ho podľa mňa nikdy nevyhodí na ulicu. To nie je ten typ človeka. Ten typ človeka, ktorý by to dokázal urobiť, ho u seba nikdy neubytuje. Svet však nie je čierno-bielý. A ja už som zaznamenala na sociálnych sieťach, nebudem bližšie menovať zdroje, každopádne ide o určité alternatívne médiá, konšpiračné záležitosti, ktoré hovoria
a počula som, že táto rodina si začala vymýšľať. Chceli také sladkosti, my sme im dali onaké, chceli bývať napríklad bližšie k Prahe, možno aj kvôli ubytovaniu, že pravda bola niekde uprostred, že si nechceli bývať niekde napríklad na dedine a začali si ako keby nárokovať, klásť podmienky a vykreslili ich v štýle, že prišla tu princezná s deťmi a neviem, čo odo mňa chcú, veď ja som im dal všetko. Môže ísť aj určitým spôsobom o hybridnú vojnu? Ja si myslím, že toto je, že ten človek nemá reálne žiadneho Ukrajinca u seba. O tom som kľudne na to stavím, že ročný príjem, že nemá, lebo by toto nepísal, nerobil. Plus, stačí si prečítať, lebo toto oceňujem, že naozaj sa okamžite našli ľudia, ktorí sú odborníci v tejto oblasti a okamžite písali manuály práve aj pre tých hostiteľov, kde je detailne vysvetlené, že ten utečenec prechádza tromi psychologickými fázami. Tá prvá trvá veľmi krátko, to je keď sa niekam dostane konečne a má tam, že strechu nad hlavou a posteľ a jedlo, tak sa mu uľaví, že je v bezpečí a je veľmi vďačný, že je v tom bezpečí a že mu niekto pomohol. Druhá fáza, ktorá trvá, že v priemere asi 3 mesiace, môže kratšie alebo dlhšie, je fáza, keď si uvedomí, že čo sa mu stalo, že to nie je, že týždňový výlet niekam, že naozaj on prišiel o všetko a ľudia tu napríklad tak ako, že pozrite sa, aké ukrajinské auta tu parkujú, áno, ale uvedomte si, že tí ľudia už nemajú nič iné, iba to auto. Čiže oni zistia, že prišli o všetko, nevedia, čo s nimi bude a to má, že veľmi, to generuje veľmi rôzne symptómy od úplnej apatie a uzatvorenia sa do seba až po agresivitu a nedá sa s tým robiť nič. Akože existuje, ešte nikto, toto nie sú prví utečenci, ktorí prvýkrát utekajú z jednej krajiny do druhej, čiže skúšali to riešiť, naozaj skúmali tento problém odborníci. Existuje na to jediné jedno riešenie, vyčkať, tá fáza prejde, potom príde nejaká fáza zmierenia, keď jednoducho oni pochopia, že toto je ich nový život a musia žiť ďalej v tom živote a zase sa začnú správať úplne normálne. Čiže môže sa ľuďom zdať napríklad aj to, že sú nevďační, ale to nie je, že oni sú nevďační, to je, že oni sú s prepáčením tak v háji psychicky, že my si ani nevieme predstaviť, ako veľmi. A ja by som ešte k tomu chcel povedať, že oni si akože, niekto to tak povie, že proste vyraďujú im veci, ale dajú im napríklad, že deravé tenisky, lebo že však to im musí stačiť a však majú byť radi aj za to. Ale že prečo by to tak malo byť? Veď to sú ľudia, ktorí majú svoju dôstojnosť, sú to slušní ľudia, oni nemôžu za to, že ich krajinu niekto napadol a že tak by sa aj v tých zbierkach podľa mňa na to malo pozerať, že jednoducho dávať tam veci. Všetko. Hej, že napríklad že niekto tam dal, že svadobné šaty alebo že potápacké okuliare, že to je aj také, že bolo im to ľúto vyhodiť, tak si akože mysleli, že pomôžu, ale sú to zbytočnosti, že naozaj sa zamyslieť nad tým, čo im dávam a že proste dať im to, čo by som si ešte ja kľudne obliekla a nehambila by som sa v tom ísť na ulicu, alebo by som to vedela dať svojej kamarátke a svojej rodine a také veci im dať, že nikto z nás by nechcel chodiť v deravých alebo v špinavej bunde, ktorá sa nedá oprať, alebo takže zachovať im tú dôstojnosť aj takto, že nedávať im vlastne zbytočnosti, ktorých sa chcem zbaviť, ale že tá pomoc aby bola taká efektívne, že zamyslieť sa nad tým, že čo chcú a čo potrebujú. Toto mi pripomenulo a konotovalo napríklad situáciu, ktorú som čítala, že sa stala na hraničnom priechode, kde človek priniesol určitý typ práškového kakaa, nebudem menovať značky, ktorý bol z roku, vymyslím si, 1970. Možno tam už rástol štvrtý druh, nechcem sa pýtať na bližšie podrobnosti. A tí dobrovoľníci, že bože, čo my s tým budeme robiť? A jeden dostal výborný nápad a dokázal to dať do dražby aukcie a predalo sa to za niekoľko stovák eur. Čiže vlastne potom tie financie za taký ten absurdný darček darovali opäť tým utečencom. Čiže toto bolo veľmi dobrý nápad, ale nie vždy sa to stretne. Nedá sa to aplikovať masovo a no, naozaj treba asi ľuďom pripomínať, že humanitárna pomoc nie je jarné upratovanie. Presne. Že potrebujem vyhádzať staré, nepoužiteľné veci zo skrine, tak ich zabalím do nejakého mecha a namiesto zberného dvora ich odveziem niekde, kde sa zbiera humanitárna pomoc. To nie je pomoc. V podstate tým iba zaťažujú tých dobrovoľníkov, ktorí majú aj tak dosť na hlave a ešte to musia triediť a potom sa toho zbavovať, čo je naozaj nepoužiteľné. To nie je, že tí Ukrajinci sú prieberčiví, to sú úplne normálni ľudia. Najvyššie, každý si predstaví ako humanitárnu pomoc. Prvá vec je, že oblečenie. A ono je dôležité, ale tých handier sú, že
tóny. Im chýbajú presne také veci, že ani nám to debilom nedošlo prvý večer. My sme im zabudli dať zubné kevky, ktoré sú tam v šuflíku. Ráno mojej dobrej žene dobilo a sa to, že zubnú kevku máte? Že, tak a oni sa hanbia vypýtať si čokoľvek. Čiže treba naozaj rozmýšľať za nich, pokúsiť sa cítiť do ich situácie, že čo by mohli potrebovať. Napríklad včera bola výzva Martina Urbaníka, ktorý je známy organizátor ultrabehov, ultramaratónov, že narodilo sa prvé ukrajinské bábetko v Bratislave, ktoré zajtra pôjde s tou mamou niekam, kde je ubytovaná a tam ona pre neho nemá nič. A som presvedčený o tom, že ju zavalia dodávkou detskej výbavičky. Ja som sa dnes po ceste sem zastavil v Lidli a nakúpil som plienky, lebo to podľa mňa nenapadne nikomu. A to bude potrebovať, že zo všetkého najviac. Čiže treba sa niekedy vcítiť do tej situácie tých ľudí a snažiť sa naozaj odhadnúť, čo by mohli potrebovať, alebo čo by sme my sami potrebovali. Lebo to nie je to jadrová fyzika. Hej, predstavím si, že teraz ma vykotili, ja neviem, že v Guatemale, lebo som ušiel pred nejakým vojenským konfliktom a sedím tam, holý, bosý. Čo všetko mi treba na to, aby som dokázal prežiť, veľmi rýchle si to zrátame, že čo sú tie esenciálne veci. Nie je to zložité, nie je to ani drahé v zásade, ale treba na to myslieť, teda, že, lebo tie šaty nosia všetci, naozaj všetci, podľa mňa tých budú prebytky, ako ok, že keď je zima, tak teplé oblečenie chýba. A ďalšia vec, ktorá ani mne to hneď nedošlo, to človek to tak zisťuje postupne, že oni aj šli na tie železničné stanice s kuframi. A kufre zostali na perónoch, pretože do tých vagónov sa snažili napchať toľko ľudí, koľko sa dalo. To znamená, že batožina, okrem nejakého malého batohu, že s dokladom a s jednou fľašou vody si tam tí ľudia nemohli zobrať nič, lebo radšej ďalšie dieťa ako môj kufor, logicky. A oni napríklad, že dva dni a dve noci, že nejedli a nespali, pretože v tom vagóne niekde, že boli natlačení, stáli alebo sedeli na zemi a tam proste to jedlo ani nebolo a spať nedokázali, lebo no, hlavne, že nevedeli, či ten vlak po ceste niekto nezbombarduje. Oni sa prvýkrát dostali do nejakých že normálnych podmienok, až keď prekročili slovenské hranice. Čiže oni tu prichádzajú naozaj bez ničoho, ale nie preto, že oni teraz vyliezli zo zemľanky a nikdy nič nemali. Oni normálne mali všetko a väčšinu z toho potrebujú normálne na svoj život. Potom stravovacie návyky, ako, no, predstavte si, že pôjdete do nejakej krajiny, kde sú také chute jedla, ktoré ste nikdy nevideli, nepoznali, no úplne legitimne vám to môže nechutiť. Lebo všetci sme ľudia a každý máme áno, svoje nejaké. Áno, keď budem veľmi hladný a keby som mal zomrieť hladom, tak to zjem, ale to neznamená, že z toho budem nadšený. Ja sa pamätám v tom Nemecku, keď som bol ako azylant a nás ubytovali v takom penzióne viacerých a naša domáca nám varila taký nejaký typ jedla, ktorého všetkých napínalo naozaj. Nikto nemal tie gule, je to povedať, iba ja som povedal, že prepáč, Soňa, že ja toto, akože ja to nedokážem, že bolo to nejak divne korenené. A potom ma všetci nenávideli, pretože oni to dostávali naďalej, keďže volím, že nie, nie, to je výborné, to je v pohode, to mne to chutí. Ja som vždy, keď to varila, mi priniesla od Gréka pol grilovaného kuraťa s hranolčekmi a oni jedli ďalej toto. Ja si myslím, že treba povedať, že to je úplne normálne, že povedia, že prepáčte, ale na toto my nie sme zvyknutí, nerobí nám to dobre, nechutí nám to, zvlášť našim deťom. Veď to je normálna vec, to nie je, že niekto je rozmaznaný a má nároky. A toto mi inak pripomenulo aj možno tú druhú stranu. Premostím teraz z Ukrajiny na iné veľké nešťastie a to bolo tornádo na Južnej Morave. Ja som ten typ reportéra, ktorý nielen o tom hovorí a keď o tom robím veľký show, tak sa to snažím aj zažiť. A bola som tam pomáhať v lete, kedy bol proste rozbombardovaný dom, ale nie teda od nejakej bomby, ale od tornáda. A bola som veľmi hladná. Nás tá rodina tam teda ubytovala a dali jedlo a dali mi moje najnenávidenejšie jedlo a to bolo lečo. A ja som to zjedla tak, že mala som so sebou čo robiť a hanbila som sa povedať tým chuďatám, že viete čo, ale ja nebudem, radšej poprosím hranolčeky s kurčaťom. Čiže možno aj z tej druhej strany by bola fajn tá otvorená komunikatívnosť a asertívnosť. Áno, pretože v konečnom dôsledku nám je predsa jedno, hej, že my sa snažíme aj presne tú Irinu, že
poď s nami na nákup, že nakúpiš to, čo si ty naučená, že urobíme si, že ty budeš variť, my ti s tým pomôžeme, chceme ju naozaj zapojiť aj do tej kuchyne a tak. Ona súka vždy sa hrozne tlačí, že ona chce upratovať a my sa jej snažíme taktne vysvetliť, že keby sme chceli ukrajinskú upratovačku, tak si nejakú zaplatíme. Mm-hmm. Tam nie je viac vysávania tým, že pribudli dvaja ľudia do bytu, alebo viac prachu v tom, to je blbosť, hej, akože no oni sa tak snažia hrozne, že ako keby, že odplatiť za to, že tam môžu byť, ale to je blbosť, hej, ako my sme si ich tu nebrali, ako že chceme mať svojich ukrajinských otrokov, lebo oni sú na nás teraz odkázaní. Ani by som nechcel takto nastavovať tie vzťahy, ani by som nikomu neradil, aby si ich takto nastavoval. A pretože frflať na to, že sa im niečo nepáči, tak úplne legitimne sa im môžu niektoré veci nepáčiť. A čím dlhšie tu budú, tým viac nájdu takých vecí, ktoré sa im nebudú páčiť. Mne sa napríklad Anna úplne naivne, keď sme tam stáli pre tou cudzineckou policiou, len tak z voleja opýtala, že čo, vy tu na Slovensku máte nejakú korupciu? Dávno som sa tak od srdca nezasmial. Každopádne, toto bola jedna taká dobrá mienená rada od vás. Keby náhodou v tejto chvíli niekto pomaly dopočúva náš podcast a rozmýšľal, že by si napríklad aj cez portál Kto pomôže Ukrajine prichýlil nejakého Ukrajinca, aké by boli možno rady z vašej strany, že ako na to? No ja si myslím, že musí ten človek s tým byť naozaj stotožnený, že aby sa nestalo, že po troch dňoch si povie, že no ale vlastne mne to až tak nevyhovuje a jej, však dokedy tu ten človek pre Boha bude, však tá vojna sa asi tak skoro neskončí, že keď už to poskytnem, tak už musím rátať s tým, že to je naozaj na dobu neurčitú a nemôžem tomu človeku spraviť, že on už konečne bude mať pocit nejakého bezpečia a o 3 dní mu poviem, že no tak vlastne ja som si to rozmyslel. Čiže byť s tým naozaj stotožnený, zvážiť si všetky pre a proti a až vtedy do toho ísť. A ešte taká možno rada, keď sme sa vedeli o tej cudzineckej polícii, že myslím, že je to tak, že sa človek môže prihlásiť v hociakom meste, takže možno nemusia čakať v Bratislave, kde je taký strašný nápor, ale môže ísť napríklad do Trnavy alebo niekam. Možno, že to bude jednoduchšie, že to rada už pre Ukrajincov. Áno, to odporúčala aj polícia, takzvanú predregistráciu, napríklad cez QR kódy, aby si aspoň čo to napísal, potom už keď prišiel k danému policajnému príslušníkovi, tak by celý ten proces bol možno uľahčený, efektívnejší. Áno, lebo ono sa to už asi naozaj zlepšilo, ale keď sme tam boli my, tak to prebiehalo, takže oni vyplnili, ja som stiahol z internetu tlačiva, u nás doma si ich pekne vyplnili, potom dnu niekto z toho tlačiva to preďaťľoval do počítača, do systému, bytočne, mohli to tam rovno nadiktovať, čo muselo veľmi samozrejme spomaľovať celý proces, tomu rozumiem. Toto sú organizačné veci, ktoré chcem veriť, že sa priebežne zlepšujú a budú zlepšené. Oni ešte nemali uvedenú adresu, ja som im síce napísal, že môžete uvieť, že tu u mňa budete bývať. A včera som zistil v škole, že už vlastne tí, čo dostávajú ten štatút od idenca, že už tam majú uvedenú adresu, na ktorej sa budú zdržiavať. No Irina so Sašou to ešte nemali, čiže ja som ešte utekal potom, že s čestným prehlásením k notárovi, že bývajú u mňa a budem im poskytovať u mňa ubytovanie na neobmedzenie dlhú dobu. Bolo úžasné, že v notárskom úrade nechceli za overenie podpisu nič, že keď je to pre utečencov, tak je to zadarmo. Tieto drobnosti veľmi oceňujem, že človek, naozaj tá občianska spoločnosť sa tu úžasne zmobilizovala a každý je ochotný pomáhať. A rady pre tých, ktorí by chceli niekoho ubytovať, akože prvá vec, keď ste si niekedy kúpili psíka alebo mačiatko, že deťom na Vianoce a na Veľkú noc ste ho vyhodili na ulicu alebo odnesli do útulku, nenúkajte ubytovanie Ukrajincom, prosím vás, nerobte to. Nie ste na to tie správne typy. Áno, prídete o časť svojho súkromia, zvlášť keď si ich vezmete naozaj že k sebe domov, lebo keď máte voľný byt, je to iné, to je potom otázka toho, že nebudete zarábať na nejakom prenajme a keď ste s tým zmierení, tak je to zrejme dlhodobo udržateľný stav. Ale ak si chcete zobrať k sebe domov, prídete o časť svojho súkromia, budete sa musieť zžívať s návykmi cudzích ľudí. Ja ale hovorím, že toto je ten pravý rodinný život, pretože priateľov si vyberáme sami, s príbuznými nás trestá Boh, čiže to je naozaj ako príbuzenstvo. Neviete, čo nafasujete a budete s tým musieť žiť. A nie všetky tetičky a stríčkov a bratrantov a sesternice máme radi, vo všetkých rodinách sú nejaké napätia, diferencia, nakoniec sa vyriešia, lebo je to rodina. Čiže treba to brať naozaj ako rodinu so všetkým pozitívnym a negatívnym, čo to prináša.
pokiaľ si myslí niekto, že sa na to necíti, je lepšie to ubytovanie neponúkať, lebo nakoniec sa situácia toho človeka nejakým spôsobom vyrieši, ale nič ho nezraní viac ako to, keď niekde on získa nejaký pocit bezpečia, že teraz som už niekde zakotvil a potom mu to znova vezmeme. Že ho znova traumatizujeme vlastne tým istým, čo sa mu už raz stalo. Že to je to najhroznejšie, čo týmto ľuďom môžeme urobiť. A keď im to niekto urobí, ja sa modlím o to, aby som nikdy nikoho takého nestretol z očí v oči, pretože nechcem skončiť v policajnej cele. Ja vám obidvom prajem len to najpríjemnejšie spolužitie v rámci ukrajinsko-slovenskej rodiny a nech sa vám darí aj naďalej. A možno sme aj vás inšpirovali ubytovať si u seba Ukrajincov, a áno, ešte raz zopakujem, portál Kto pomôže Ukrajine.sk, kde sa môžete prihlásiť a pomôcť napríklad aj v rámci dopravy, nielen ubytovania či iných materiálnych vecí. Veľmi pekne vám ešte raz ďakujem za príjemný podcast, ktorý ste mohli počúvať aj sledovať v rámci 24. No a ja vám prajem len pekný zvyšok týždňa. Všetko dobré. Ahojte, ďakujeme. Ahojte.